chlapi nám vybehli po hry veteránku z celú stranu Koši. Taký rýchly, ak bol zatočený, čo je veľká škoda. Lebo už chalani určite vedia, že ten čas nebude taký, ako by chceli, aby bol. Tak už do toho len informatívny čas pre chalanov. Spensova samozrejme potlesk za dokončené úteku, útoku samozrejme treba 28-49.